Samsung pred 2 rokmi priniesol Samsung Gear S3. Hodinky v dvoch verziách. Frontier, to sú tieto, a potom Classic. A teraz po 2 rokoch ich nakombinoval, ich design, a priniesol Galaxy Watch. Je mi trošku ľúto toho názvu, lebo sa pokojne mohli nazývať Samsung Gear S4. Ale teda budeme hovoriť o Galaxy Watch. Tie hodinky však kombinujú ešte jedny. Minulý rok totiž, teda nie pred 2, ako tieto, ale v lani, predstavil Samsung Gear Sport, hodinky pre plavcov. Priniesli však okrem vyššej odolnosti voči vode aj nižšiu batériu. Tu bola 360, myslím, a tam 300. A to už je naozaj málo. Takže teraz Samsung zobral tie staré hodinky, dal do nich 470 batériu, ale aj zvýšenú odolnosť voči vode. Takže týmito hodinkami už môžete pokojne merať aj plávanie. Sú určené pre plavcov, podobne ako tie Gear Sport. Stoja 329 eur. Tie Gear Sport sú stále v predaji za 249 eur, takže majú svoj význam, lepšiu cenu. Ale je tam aj menší displej, ten displej dokonca taký malý ako na menšej verzii týchto hodiniek, lebo Galaxy Watch prichádzajú nielen v 46 mm verzii, ale aj v 42 pre dámy. A v nich je menší displej, 1,2 palcový, nie 1,3, a ešte aj menšia batéria, tam je 270. No a v tých Gear Sport je 300, takže aby som jednoducho nemýlil, sú lacné tie plavecké hodinky, ale nie sú ani tak pekné a podľa mňa, keď už máte dôvod kupovať hodinky s menšou batériou, radšej si asi kúpite tieto Galaxy Watch 42 mm v inej farbe, lebo môžu byť pekné celé čierne alebo také zlatisté, zlatorúžové, a asi ste dáma, máte tenšiu ruku a preto ich chcete. Ale ak chcete poriadne hodinky so silnou batériou, odolné voči vode, vhodné aj pre plavcov, lebo odolné voči vode boli aj tieto. A ja som s nimi robil kadejaké kúsky, boli v mori x krát a nič sa im nestalo. Ale tieto sú už tak nejak certifikované, tak jednoducho radšej dajte 329 eur a kúpte si tieto Galaxy Watch. Hodinky, ktoré s týmto ciferníkom aj jemne tíkajú, alebo tíkajú, neviem ako to je správne, veľmi pekný efekt, akurát ja už radšej chytím tento displej, tento ciferník a prepínam na tabuľu, kde mám všetky tie mnou obľúbené informácie. Napríklad aj o západe slnka dnes 18.01. Keď ťuknem do krokov, merania krokov, tak vidím aj kroky v nedávnych dňoch. Takže vraj sú tie hodinky trošku prísnejšie pri meraní krokov než Gear S3, tak hovoria niektoré skúsenosti, ja som si nič také nevšimol, ale teda tuto máme nedávne dni, všetko môžete vyhodnotiť. A toto isté už v tejto novej verzii, tieto Galaxy Watch prinášajú aj v monitoringu spánku. Novou vlastnosťou je aj divadelný režim. Stiahnem takto hornú lištu, to je po aktualizácii na Gear S3 úplne rovnaké, akurát tu máme ešte divadelný režim, ktorý vypne všelijaké to rozsvecovanie. Tie hodinky sa totiž rozsvietia, keď napríklad urobím taký pohyb, to budiace gesto. Rozsvietia sa aj pri pohnutí lunetou, tou obrubou, ktorá chráni aj displej fyzicky a mechanicky. A práve preto napríklad ja osobne si nemôžem kúpiť Apple Watch, lebo ja by som ich určite rozbil. Robím všetko a kadečo. Tieto hodinky môžete prebrať aj takýmto otočením, ktoré slúžia aj na listovanie a iné veci. Ale ja som to vypol. No a v tom divadelnom režime sa nerozsvecuje, nič z tohto, rozsvietite ich iba tlačidlom a potom sa zablokujú aj rôzne notifikácie. To sa mi páči. A tieto notifikácie sa vypnú ešte aj v nočnom režime, čo je ďalšia novinka, ktorá je automatická. Tie hodinky sledujú vaše každodenné aktivity a potom vám ten nočný režim večer ponúknu a hodinky vás nebudú vyrušovať počas spánku. Samozrejme, budíky ostanú zapnuté a aktívne, takže tam tie notifikácie a tie zvuky budú fungovať. Tak či onak, okrem zvýšenej odolnosti voči vode a silnejšej batérii a tej zvláštnej kombinácii dizajnu dvoch Gear S3 verzií, tu máme aj nové funkcie. Medzi nimi nájdeme aj sledovanie stresu. Meranie stresu je v tomto widgete. Stres. Môj kamarát presne chcel hodinky, ktoré mu budú sledovať stres, alebo teda zvýšený tep v práci, kedy on si myslí, že je úplne v pohode. Ale samozrejme pri sledovaní tepu, lebo tu máme iný widget na sledovanie tepu, máme normálne pravidelné sledovanie tepu, možno raz za hodinu, za dve, a tie hodinky mi ukazujú, že dnes mám tep 58 až 73. Takže aj takéto meranie to je k dispozícii. Ako som už povedal, v aktivitách, v meraní aktivít, na to tu mám tiež nejaký widget, cvičenie, môžeme sledovať chôdzu, turistiku, beh, cyklistiku, kadečo, dokonca cez toto plusko sa dostávam do takých vecí ako bicepsové zdvihy. Predpáženie, rozpáženie, kľuky, pilates, no je to toho ešte viac než na Gear S3, kde už tam toho bolo dosť, ale nemáme tu nikde lyžovanie.
Takže novinkové plávanie, meranie plávania, ale lyžovanie žiaľ nikde. Počas merania aktivity môžeme si tam dať napríklad cyklistiku a spustiť ju. Si dajte pozor pri nastaveniach, pozor naspäť, pri nastaveniach, aký si stanovíte cieľ. Základný tréning je to klasické meranie, že si tam nedáte, že chcete odbehnúť trebárs alebo odbicyklovať 10 km, alebo spáliť toľkoto kalórií, ale že chcete mať iba normálne meranie, dokedy to bude merať, dokedy to nevypnete. Umiestnenie, zapnite si GPS-ko samozrejme, lebo to bude presnejšie. Výdrž takéhoto merania môže byť aj celý deň, to naozaj výrobca udáva 24 hodín, alebo 20 hodín, 24 hodín merania s GPS-kom. Ja hovorím, že tých 15 to vydrží určite a to je výborná hodnota. A to je práve veľký rozdiel oproti Gear S3, kde ste sa na celodenné trekovanie pomocou GPS-ka nemohli až tak spoľahnúť. No a frekvencia sprievodcu, dosť otravná vec. Väčšinou to je štandardne nastavené pri každej aktivite na kilometer. Každý kilometr vám tie hodinky budú rozprávať, aké máte tempo, aký máte teba, neviem, aké ďalšie hovadiny. Vyzerá to dosť smiešne, hlavne keď behate niekde okolo Kuchajdy alebo Štrkovca. Takže pozor na to, buď si to vypnite, alebo si tam dajte 5 km alebo nejakú normálnu hodnotu. No ale potom, keď už to teda všetko nastavíte, ako chcete, dáte spustenie toho cvičenia, 1, 2, 3. Toto som trošku kritizoval inak na tých hodinkách, že idete niekde napríklad bežať polmaratón. Teraz nastavíte si všetky tie hodnoty, vidíte, že GPS-ko je odchytené, tep srdca to meria a zrazu je 3, 2, 1 a máte bežať, ale vy ešte neviete, čakáte ešte minútu na štart. Môžete si to pekne pozastaviť. Takže pozastavil som to tým tlačidlom, vidím tu 4 hodnoty, taký súhrn, ale teda ja to zase rozbehnem a mám tu 3 trojice takýchto údajov. To si viete tiež pomeniť, že čo tam chcete vidieť. Žiaľ, nevidím tu percentuálny stav batérie, hodiniek, čo by som chcel, lebo chcem vedieť, či sa už náhodou nevybíjajú. A tiež aktuálny čas. Aktuálny čas je určite na jednej obrazovke. No a keď sa potom vrátim cez domáce tlačidlo domov, tak tu máme to percentuálne percento batérie aj všetky hodnoty, takže toto normálne sa viete vrátiť. Ale potom zase cez ten widget skočíte do toho tréningu, cvičenia a ste naspäť. Takže nemajte obavy, aj toto si viete skontrolovať. Ja to teda zruším, dám pozastaviť, dokončiť, áno a je to. Takže meranie aktivít, novinkové plávanie, lyžovanie tu stále chýba, neviem prečo, a máme tu aj ešte nejaké indoorové aktivity do fitka, ktoré vám tie hodinky vedia merať. Monitoring spánku aj už s pamäťou na iné dni, môžeme si to ukázať, lebo som o tom iba teoreticky hovoril. Takže dnes žiadny spánok, dnes som mal na ruke hodinky Gear S3, ale tuto je potom nižšie, mám týždenný súhrn, teda každý deň a krásne to ukazuje, koľko hodín som spal každý deň, pričom aj tie týždenný súhrn tu je. A tu máme napríklad, že tento týždeň spím priemerne o hodinu viac než minulý týždeň. To je veľmi slušné. Takže toto je napríklad veľmi, veľmi príjemná zmena. Keď idem do nastavení, to myslím, že tam mám ešte niečo nové. Ciferníky, tam som hovoril, že iba to tikanie. Potom v ciferníkoch môžete zapnúť aj každú hodinu, aby tie hodinky zavibrovali alebo cinkli. Hodinové cinkanie, takže to je tiež taká novinka. No a potom idem na položku. V pripojení si môžete zapnúť GPS-ko, Wi-Fi, Bluetooth, lebo aj cez Wi-Fi sa si to vie napríklad skontrolovať predpoveď počasia, nemusia byť pripojené hodinky. Ale v rozšírených nastaveniach máme funkciu, ktorú priradíte dvojitému stlačeniu domov, to nie je nič nové. Budiace gesto, to som spomínal, vypnuté, budenie lunetov vypnuté, režim vodného zámku, novinka. To si môžete povoliť, keď idete plávať, aby sa vám tam nestlačili nejaké veci pomocou kvapiek. A potom, keď vidíte z bazéna, môžete vytlačiť vodu pomocou vibrácie a ďalších vecí. Dobrá vec. Citlivosť na dotyk môžete zvýšiť, režim nerušiť, divadelný režim a novinka, nočný režim sú dôležité veci. No a potom ešte si môžete upraviť rýchle nastavenia. To sú skratky, ktoré máte v tej hornej lište. Tam je novinkou divadelný režim, ale môžete tam mať ešte aj viac toho. Teda iba 8 skratiek, ale z viacerých si vyberáte než na Gear S3. Tam toho bolo trošku menej. Ale ja nakoniec poviem, že som aj tak používal a zvykol si na zopár funkcií na tých hodinkách a ostatné mi boli ukradnuté. V živote som napríklad nebol v ponuke aplikácií asi. Fakt môžem povedať za seba. Iní zase používajú iné veci, každého osobná vec, takže ja budem veľmi rád, ak máte Gear S3 alebo dokonca Galaxy Watch, aby ste mi do komentárov napísali, na čo ich používate, čo si na nich vážite, a možno aj tým poradíte ďalším nerozhodným záujemcom o tieto hodinky. Ja môžem povedať, že v popise tohto videa je nalinkovaná recenzia, kde je všetko spomenuté. Nepýtajte sa ma veci, ktoré som tam napísal, prosím, všetci viete čítať. Tu som sa snažil tie hodinky takto predstaviť. Oproti Gear S3
Uznávam, že ten dizajn možno nie je až taký vydarený, ale máme tu silnejšiu batériu, lepšiu výdrž a niekoľko funkcií navyše. Ak by som si dnes mal vybrať z týchto dvoch hodiniek, určite idem do tých nových, už len kvôli tej výdrži. Ale ako používateľ Gear S3, nejak úplne nechcem mať za každú cenu tieto nové, to je pochopiteľné. Ak ste si v lani urobili radosť napríklad nejakým novým telefónom, máte Note 8 a tento rok nemáte dôvod na výmenu, kúpte si práve na takéto hodinky, ako používateľ dlho doby používateľ týchto hodiniek môžem povedať, že vám určite 2, 3, 4 roky vydržia. A ešte ďalšia kritika asi k tomu celému, okrem toho dizajnu je, alebo smeruje k nabíjaniu cez túto kolísku, ktorá sa mne neúplne páči a dosť pomaly. 3 hodiny nabíjania, neviem. Tu máme micro USB konektor. Asi by som čakal, že k novým hodinkám už by mala byť takáto kolíska s USB-Cčkom, veď 3 roky už Samsung predával, alebo 2 roky určite telefóny s USB-Cčkom, aj tu by to malo byť. Kolíska je rovnaká ako ku Gear S3, takže to je fajn, ale napríklad pri turistike, kde chcem trekovať si nejakú cestu, nejakú výpravu, by som chcel nejaké pevnejšie riešenie. Jasné, uznávam, je tu magnetická sila, ono to nevypadne úplne, alebo teda ono to drží, no vidíte. Ale nie je toto najlepšie a čakal by som asi niečo sofistikovanejšie. V balení sa nachádza aj druhý remienok, kratší, takže ja tam mám S-kový, kto má hrubšiu ruku, bude používať L-kový. No a v balení nájdeme aj nabíjačku a práve ten micro USB káblik, lebo ak ste si kúpili nejaký nový Samsung, tak vlastne ani nemáte káblik, ktorý by ste zasunuli do tohto, do tejto nabíjačky. Potešilo by ma, keby tie nabíjačky boli v balení dve. Jednu by som mal v práci a druhú doma. No ale nedá sa nič robiť, Samsung vám povie, že aj tak vám to vydrží 3, 4, 5 dní a nemáte čo frflať. Takže ako vyzerá víkend, keď ich v piatok nabijem, do nedele mi vydržia, ale čím viac sa hýbete, čím viac aktivity to rozpoznáva automaticky, lebo tie hodinky už Gear S3 to vedia. Oni rozpoznajú cyklistiku alebo nejakú aktívnu rýchlejšiu chôdzu. Potom vám napíšu, že toto bola super chôdza, 20 minút ste si dali nejaké tempičko a toľko to kilokalórií ste spálili. Takže tieto veci, keď to sleduje stále a stále ste aktívni, tak tá výdrž sa skracuje, pochopiteľne. Máme tu X režim, X senzorov, GPS-ko, akcelerometer, všetko možné, gyroskop, tak je pochopiteľné, že tie hodinky sa trošku narobia. Takže tá výdrž nebude 5 dní s pripojeným telefónom a aktívnym človekom, alebo na ruke aktívneho človeka. Ale samozrejme je vyššia než na Gear S3 a je veľmi dobrá práve na to, čo tie hodinky ponúkajú. Notifikácie. Tu mám nejakú novú messengerovú správu, tak je tu aj fotka už, to je novinka, to na Gear S3 nebolo. Môžem na ňu pekne odpovedať, môžem si ju celú prečítať, takisto ako e-mail a ďalšie veci. Tuto idem dole, máme tu nejaké pripravené odpovede, ale môžem ísť aj do upraviť odpoveď, vytvoriť a normálne na klávesnici píšem, čo chcem odpovedať. Výborná vec tiež. Napríklad, poviem možno takú trápnu vec, alebo takú nečakanú, ale ste na záchode, telefón máte v druhej izbe a teraz vidíte na hodinkách nejakú novú správu, tak na to odpoviete a nemusíte rýchlo utekať zo záchoda preč. Tých možností využitia hodiniek je veľa. 329 eur nie je malá cena, uznávam, ale tie hodinky sú taký malý zázrak a pre mňa možno aj taká zaujímavosť, lebo tých telefónov tie už sa podobajú ako vajce vajcu a to, čo vidím možno ako niektorí výrobcovia, čo robia s cenami telefónov, tak možno nakoniec toto je ešte celkom dobrá ponuka. Tie hodinky poslúžia aj na telefonovanie ako hlasné handsfree, tu je reproduktor, ale pozor, keď ich pripojíte k iPhoneu, tak tam sledujte v nastaveniach Bluetooth, aby tam boli obidve zariadenia Bluetooth, alebo obidva, ale dajme tomu, že sú to ako dve nastavenia Bluetooth. Takže na iPhone je to trošku komplikovanejšie, na Androidoch automaticky je to pripojené aj ako Bluetooth handsfree. A k ostatným Androidom to normálne pripojíte rovnako ako ku Samsungom, akurát tam musíte nainštalovať nejaké aplikácie, ale to vám všetko vyskočí automaticky. Stačí mať, myslím, že Samsung Wear, alebo Wearables, alebo Samsung Gear aplikáciu, ono sa to stále mení za tie roky, aj s týmito hodinkami sa tie názvy aplikácií menia, čo všetko potrebujete. Odporúčam sa zaregistrovať aj na Samsung Health, aj do Samsung Health aplikácie, aj potom budete mať všetky tie vaše namerané údaje zálohované, všetky tie aktivity. Tieto hodinky výborne poslúžia ako notifikačné centrum na meranie aktivít automatické, aj potom to plánované, kde si spustíte cvičenie, na monitoring spánku, na budenie, sú vlastne vibračným mostom alebo predĺženou rukou telefónu s tým, že nemusíte mať zapnuté zvonenie na telefóne a stále viete, že sa niečo deje, že vám niekto volá. Dokonca ten hovor viete potom nahlas aj vybaviť, pokiaľ nemôžete práve teraz vybrať telefón z nejakého vrecka alebo z nejakej miestnosti alebo podobne. Skrátka, je to zaujímavá skúsenosť a tie hodinky už
po dlhodobom používaní Gear S3 dokazujú, že sú tou správnou cestou práve aj ten dizajn, aj všetko. Takže Samsungu gratulujem k tomu, že prináša ľuďom aj takéto produkty a teším sa, že si ľudia môžu práve takéto veci kúpiť. A už dlho rozprávam a vlastne som rád a už len ten dizajn možno trošku doladiť, možno mohli ponúknuť ešte aj tmavú verziu, ktorá je práve v tých malých hodinkách k dispozícii v tej 42 mm verzii. No a to nabíjanie, prosím vás, rýchlejšie a možno nejakou inou formou, nie takouto čudnou nabíjačkou. Teším sa na vás v ďalšom videu na jeden záber, opäť s niečím zaujímavým v mojej ruke. Ahojte.